Čaute ľudia, tu je Alex a dneska si zahráme na Robloxe sekanie veci, neviem jak sa to presne volá, ale tu dole to bude napísané a ideme na to rovno. Ja som to už hral, takže tu už mám nejaké tie veci a ideme na to. A ak ste túto hru hrali a máte nejaké rady dobré, tak ak by ste mohli, či mi je napíšete dole do komentu. A niekda, prosím dajte odber Vosekovi. A blížime sa k 300 odberom, tak by som bol rád, keby ste hodili like a odber. A pomoc, už ma tu niekto ide zasekať. Či nie, ja ho idem zaseknúť, dobre? Dobre. A popri tom má lepšie. Ja sa rýchlo musím dať, aby som bol rýchlejší. A už som mŕtvy, karma sa mi vrátila. Dobre, karma sa mi vrátila. Toto by bolo pre toto video všetko a zatiaľ čahoj.